Mimochodem asi není moc hráčů na světě, který by hráli na mistrovství světa jak ve velkém, tak i v malém fotbale. Ty si v listopadu 2023 hrál za Slovensko v Emirátech malý fotbal, šampionát. Jak k tomu došlo? No, moc som tam toho neodohral, ale jak k tomu došlo? No, tak vlastne, ako som skončil s profesionálnym futbalom, lebo profesionálni futbalisti nemôžu hrať tento malý futbal, tak vtedy ma oslovil Zväz malého futbalu slovenského, že či by som si to chcel vyskúšať, a oni sa snažili aj troška spropagovať tento malý futbal, čo sa im darí, že je to populárnejšie a hlavne známejšie na Slovensku, lebo to je strašne mladý šport u nás a taký troška zaniknutý. A ja som povedal, že OK, že rád by som si to vyskúšal, tak nakoniec som si to vyskúšal. A proč si toho moc neodehrál nakonec? A môžem povedať, že úplne iný šport. Som si myslel, že to bude niečo iné. Ako handspalku som tu hrával, ale už na tejto najvyššej úrovni to bolo úplne iné niečo. Takže polčas som si tam odohral a vôbec som sa do toho nedostal. Nevedel som ten systém, tú taktiku. Hej, tak vlastne vtedy ja som sám od seba povedal trénerovi, že stačilo. Ja vám budem fandiť, pozbudzovať, mentálne nejak podporovať, hej, ale aby to hrali tí hráči, ktorí to vedia hrať.